úspešný a byť šťastný sú dve absolútne rozdielne veci. Byť úspešným a byť šťastným absolútne rozdielne veci. Môžem to povedať ešte iným slovom, byť úspešným a naplniť zmysel sú dve rozdielne veci. Najdôležitejšie veci v živote nie sú veci. Viete, ja sa môžem pokladať za relatívne finančne zabezpečeného človeka. Mám Mercedes najvyššie triedy, mám súkromné lietadlo, mám dom, chatu, chodíme na dovolenku, x-krát, do roka, kde v úvodzovkách na srdce zatúži. Takže sa môžem pokladať za finančne zabezpečeného človeka a stretávam sa s mnohými ľuďmi, Slovákmi, ktorí majú minimálne o 2 nuly majetok vyšší ako ja. Verte mi, že mnohí z nich absolútne nie sú šťastní. Paradoxne, v školách, my sa tu teraz učíte, ako dosiahnuť taký výsledok, ako zveladiť, ako byť dobrým manažerom, aké vlastnosti by máte mať. Paradoxne, keď človek dosahuje určitú hodnotu, tak ho nenaplňa